Takže čaute a vítajte pri dnešnom videjku, konečne po veľmi dlhej dobe. Myslím konečne po dlhšej dobe, že to bude zostriané, že to bude Ask, pretože Ask už nebol asi mesiac aj viac. A preto konečne natáčam Ask, pretože mám konečne náladu. Mala som trošičku zlú náladu, ale vylepšila mi náladu jedna vec, ktorá bude v tomto videu dosť často. Takže môžeme sa vrhnúť na otázky, bude ich trošku viac, keďže Ask dlhšie nebol. Tak poďme na to. Chcela by si originálny Minecraft? Chcela by si 100 eur na Steam? No, takže nad originálnym Minecraftom som veľmi dlho uvažovala, že si ho kúpim, aj mala som na to peniaze, ale povedala som si, že vlastne 20 alebo 20, 25 eur je veľmi veľa dať na hru, ktorú moc často nevyužijem. Takže momentálne o originálny Minecraft nemám záujem a nie, nechcem ho. No, 100 eur na Steam by... Čo ja viem, asi nie. Na čo by mi bolo 100 eur na Steam, keď by som si kúpila nejakú hru, ja neviem, za 20-30 eur a počas by ma prestala baviť, alebo by som ju skončila. Myslím si, že to je dosť blbé. Keď si mám kúpiť nejakú hru, tak si kúpim takú hru, čo ma bude baviť v jednom kuse a čo je stále o niečom inom, nie je stále o tom istom. OK, dajme tomu, že by som si kúpila Outlast, ktorý stojí okolo tých 20 eur, ako som ja pozerala na Steame. Lenže, Outlast som... Teda predpokladám, že trvá tak 10 hodín dohrať to celé, takže alebo 10 hodín, možno menej, ale ja predpokladám, že 10 a nekúpila by som si hru, takže nie 100 euro na Steam by som nechcela. Čo ťa motivuje? OK, ja vám to nebudem všetko čítať, takže tu máte pekný krásny obrázok. A presne, to ma motivuje. Ale tak celkovo ma motivuje Steve Jobs s jeho citátmi. Ja viem, presne o tom to bude dneskajšia, neviem či téma, ale bude sa to týkať viacej otázok, ako tak pozerám. Aký máš obľúbený citát? Takže pred pár, ja neviem, sekundami som vám ukázala obrázok, na ktorom je ten citát, ktorý mi dneska zlepšil náladu. Je to, síce, nemôžem vlastne povedať, že je to môj obľúbený citát, ale je to taký citát, čo fakt ľudí podporí, zvyší im to náladu a vylepší deň, čiže fakt. S tou náladou vám niečo spraví a niečo vám to aj do života dá, alebo aspoň proste vám to niečo dá a mne sa to strašne páči, ten citát, takže ho považujem, že to je môj obľúbený citát. Kto je tvojim vzorom? A Julian Smith. A hneď vám poviem aj prečo. Takže Steve Jobs je pre mňa... výnimočným človekom, pretože vynalizol niečo iné, niečo lepšie ako v tej technike alebo vo hocičom inom. Vymyslel niečo iné, čo sa chytilo na celom svete. Veľa ľudí má iPhone od Apple, takže je to podľa mňa fakt výnimočný človek a teda bol výnimočný človek, ale pre mňa je stále výnimočný a aj výnimočný bude. Čiže je pre mňa výnimočný tým, že niečo vymyslel a ohúrilo to celý svet. No a Julian Smith je preto pre mňa vlastne ako keby, nemôžem to považovať za vzor, ale je to vlastne môj obľúbený youtuber, alebo je to proste taký... On ma dokáže motivovať do niektorých videí, ako napríklad sketch, tým ma motivoval on. Ja viem, nebolo to také kvalitné, lebo on má fakt výbornú kameru, mikrofóny a všetko má vlastne na to veci. A ja zatiaľ na to veci nemám, pretože nemám toľko peňazí, takže Julian Smith je pre mňa, dá sa povedať, že obľúbený človek a svojím spôsobom aj vzor. Veríš na duchov? No, túto otázku mi vlastne položilo veľmi veľa ľudí. Tento víkend som bola na chate, o tom sme sa rozprávali, čiže padla téma duchovia a UFO a podobné takéto veci. A dneska som dostala na Ask dve otázky, že či verím na UFO alebo na duchov. Takže, na UFO. Ja nemôžem povedať, že na nich verím, pretože je to pre mňa vlastne ako keby taký nezmysel, že máte nejaké pole veľké a tam to stráži strašne veľa ľudí a niečo sa stane, urobia toto a majú tam všelijaké vzory a všetko, ale nikto si to nevšimol a sú tam aj kamery, ale ako keby sa tie kamery vlastne vypli, tých ľudí uspali všetkých, aby sa vlastne nič nemohlo stať, takže tomu to trochu nechápem. A či verím na duchov, to je podľa mňa... No, nebudem sa k tejto téme vyjadrovať, nemám to rada, o takýchto veci sa moc nerada rozprávam. Pri každom litri vína, každý rád si zaspomína. Vypí pol litra vody na ex. Bude sranda. No tak už sranda nebude, pretože... Osobne som nikdy nemala vodu rada, ale teraz sa to celkom dá, čiže... OK, vypijem, mám pre vás 600... Hej, 600 ml, čiže to je
o deci viac než lite, o pol litra. Je to o deci viac než pol litra, čiže dáme sa na to a vypijem 6 deci, nie 5. Len pre vás. Takže 3, 4. Ty kokos. Ja nevládzem, ľudia. OK, takže som to vypila všetko, 6 deci presne. Tu máte aj dôkaz. Nič tam není. Musím vám povedať, že toto bolo horšie než Čapi Bunny Challenge. Ľudia, netýrajte ma. Tak, a máme tu poslednú otázku a otázkou je, čo chcem v živote dosiahnuť. Poviem to takto, chcem dosiahnuť úspech, čiže ako by som to povedala, poviem to tak, že chcem urobiť niečo, čo nikto ešte neurobil, čiže niečo ako Steve Jobs. Nikto nevymyslel Apple, nikto nevymyslel iPhone, vymyslel to on, takže chcem prísť niečím novým, čo ohúri všetkých, alebo aspoň polovicu sveta. Ja viem, bude to ťažké, neviem ešte ohľadom čoho to bude, ale je to môj sen a chcela by som si to niekedy splniť. Neviem, či sa to splní, ale treba dúfať. OK, takže toto boli všetky vaše otázky, čo ste mi dali. Bolo je ich tam viac, ale vybral som len tie normálne, lebo ostatné tam boli. Napríklad si gay, aké máte auto a fakt na tieto otázky nemením odpovedať, pretože je to podľa mňa nezmyselné a dať to do videa je tiež blbosť. Ešte by som vám chcela povedať jednu vec. Bola som na chate a urobila som predtým asi pár dní random vlog, že idem vlastne na chatu a že vám z toho natočím jedno dlhé video. Lenže čo sa stalo, ja múdra som si nezobrala tento úžasný foťak, na ktorom natáčam, čiže som nemohla spraviť videa. A pochopte ma, že keď má moja mama foťak, na ktorom sa dá natočiť 20 minútové síce video, ale potom sa už nedajú fotiť fotky a nemá to takú dobrú kvalitu ani zvuk, tak fakt prepáčte, ale na to som nechcela natáčať. A možno by to malo tak, koľko by to mohlo mať, 480p a proste som to nenatočila, pretože by sa nedali fotiť fotky a mama by mi to aj tak vymazala. Takže ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like, komentár, môžete ma odoberať, môžete mi napísať na e-mail nejakú peknú správu alebo hoci čo chcete, ale môžete mi napísať čo chcete, či už kritiku, hej, ty nemusíte, ale kritiku, napríklad niečo pekné, alebo hoci čo sa týka mojej videotvorby, alebo tak. OK, takže toto bolo z dnešného videa vlastne všetko, čo som chcela povedať, čo som povedala. Konečne som mala náladu a spravila som niečo dobré. Dneska je pondelok 7.7. Dúfam, že to ešte zostriam to dneska, ale vydám to asi zajtra. Neviem, nie som si istá, ale proste to niekedy vydám. Takže ďakujem vám za pekné otázky, fakt otázky, ktoré sú normálne od normálnych ľudí, čo mi chodia. Chcem vám za to poďakovať, že mi píšete aspoň aj normálne otázky, lebo ináč by bez toho ask nebol. Takže vám ďakujem, ja sa s vami lúčim. Ja sa s vami lúčim, toto video môžete zdieľať na vašich sociálnych sieťach, ako je Facebook. Môžete napríklad si ma pridať na tejto stračke, čo mám zase na hlave, ako vždycky, to budem hovoriť asi v každom videu, čo bude zostrihané. A viem, že to bude znieť trošku komerčne teraz, alebo že by som sa vychvalovala, ale mám nový prírastok do svojej rodinky zvierat. Takže dneska som si kúpila rybky, tak ja vám to takto približím. Takže táto čierna sa volá Adela, hej. Tento tu sa volá Imrich a táto nad Adelou, tu majú ujedlo, nechcem žrať, ale tu, tento sa volá Hugo, takže moja rodinka, úžasná rybiek. A tuto, kde mám bordel, tak to vám to urobím. Tu, kde mám bordel, tak tuto poje také veľké akvárko, čo si idem kúpiť. Niekedy možno tento týždeň alebo budúci, tak tu majú žrátlo, takéto úžasné. O kokajne, alebo nie, ale kokajne nie. Áno, ja viem, určite ste toto k životu potrebovali vidieť o mojich rybkách a kde si dám ja akvárko. OK, toto video už si myslím, že bude trošičku dlhšie, než býva napríklad minulý ask. Takže majte sa pekne, užite si video, like, odber, koment. Ak chcete dislike, dislike. Čaute. Ale lajky sú lepšie.